Strava sa týka nás všetkých bez ohľadu na vek, povolanie alebo športové aktivity. Pretože stravu riešime, odkedy sa narodíme, až pokiaľ nezomrieme. A napriek tomu, že si mnoho ľudí uvedomuje, aká je strava dôležitá a že jesť je nevyhnutnosť, tak jesť skutočne rozumne, tak to je umenie. Čím viac vyladíme našu stravu a hydratáciu v rámci nášho celkového životného štýlu, tým lepšie a optimálnejšie budeme vedieť z dlhodobého hľadiska fungovať v našom každodennom živote. Pretože neexistuje žiadna dieta, ktorá by dokázala to, čo zdravý životný štýl. Výživu považujem za prirodzenú a primárnu prevenciu vlastného zdravia, ktorú môže aplikovať každý, kto cíti zodpovednosť za svoje vlastné zdravie. Výživa musí byť vysoko personalizovaná. Čo to znamená? Že musí v plnom rozsahu zodpovedať potrebám každého jednotlivca. Žiadna univerzálna výživa, ktorá by vyhovovala každému, neexistuje. Existujú iba všeobecné zásady výživy, na základe ktorých si každý určíme to svoje, ktoré nám vyhovuje v tom každodennom živote. Táto prirodzenosť spočíva v používaní čerstvých a čo najšetrnejšie technologicky spracovaných surovín k príprave nášho jedla. Výživa má byť pestrá a vyvážená ako po energetickej, tak aj po nutričnej stránke. To, čo denne v našej strave prijímame, sú makro- a mikroživiny. Medzi makroživiny patria bielkoviny, tuky, sacharidy a medzi mikroživiny patria minerály a vitamíny. Čo sú bielkoviny? Pomáhajú vytvárať a opravovať naše telo a sú základným stavebným prvkom pre naše svaly. Regulujú rôzne procesy v tele, napríklad hladinu cukru v krvi. Tu je dôležité udržiavať preto, aby sme mali kľud v hormónoch, náladách a rozhodovaní. Všetko je to totižto previazané s psychikou. Bielkoviny majú taktiež dlhodobý sítiaci efekt, to znamená, že vydržíme dlhšie nasytení a nebudeme tak skoro hladní. Vieme ich príjmať v rastlinnej alebo živočíšnej forme. V tej rastlinnej sú to napríklad strukoviny, tempeh, tofu, je toho mnoho. V živočíšnej forme napríklad mäso, vaječné bielka, syry, jogurty. Pokiaľ nám chýbajú bielkoviny v strave, nebudeme mať správnu reguláciu cukru v krvi a stavebné rastové látky. Ďalej tu máme tuky, ktoré sa starajú o naše hormóny. Najmä pre nás ženy je dôležité ich príjmať dostatok, najmä tých zdravých tukov, pretože to má veľký vplyv na náš menštruačný cyklus. Tuky, inak lipidy, možno rozdeliť na rastlinné alebo živočíšne, respektíve tuhé a kvapalné. Medzi rastlinné tuky patrí napríklad avokádo, oleje, oriešky, semienka a medzi živočíšne napríklad žltka z vajíčok, rybí olej, maslo. Pokiaľ nám chýbajú v strave tuky, nebudeme mať dostatok sexuálnych, regeneračných, spánkových, imunitných hormónov a podobne. Ako posledné tu máme sacharidy, inak uhlohydráty, cukry. Pre telo fungujú energeticky stimulačne. Dodávajú nám energiu, pomáhajú nám s regeneráciou, najmä po ťažkých tréningoch a taktiež nám pomáhajú aj so spánkom. Náš mozog používa 20% z celkovej dennej energie práve zo sacharidov. V podstate je jedno, akú formu sacharidov si vyberieme. Všetko sa počas trávenia mení na glukózu, ktorú si potom náš mozog a svaly zoberú a využijú ako formu energie. Medzi sacharidy patrí napríklad rýža, zemiaky, ovsené vločky, pečivo, zelenina. Pokiaľ nám v strave chýbajú sacharidy, nebudeme mať dostatok energie na stimuláciu nášho organizmu. Teraz sa dostávame k skupinke mikroživín, kam patria minerály a vitamíny. Sú to anorganické látky, ktoré sú súčasťou kostí, zubov, mäkkých tkaní, svalov, krvi a nervových buniek. Pre telo sú esenciálne, takže si ich nevie vytvoriť samo, to znamená, že musia byť príjmané v strave. Vitamíny a minerály je ideálne príjmať z pestrej nespracovanej stravy, nie z výživových doplnkov, pretože tie výživové doplnky sú len doplnky, ktoré majú niečo doplňať, ale teda to gro by sme mali doplniť z každodennej, vyváženej, nutrične plnohodnotnej a pestrej stravy. Muž a žena budú jesť úplne rozdielne, pretože muž nemá menštruačný cyklus, zatiaľ čo my ho máme, čiže je to taká horská dráha, na základe ktorej vieme byť v nejakej fázi nášho cyklu viac aktívne, niekedy menej aktívne a tým pádom prispôsobujeme aj tú stravu. Telo si o to, čo potrebuje, povie samo, pokiaľ mu vyložene do cesty nepostavíme nejakú ideológiu. Čím väčšia zima, tým jeme viac bielkovín a tukov, čím menšia zima, tým ich jeme menej a doplňame viac sacharidov. Každý potrebujeme všetky tieto látky, ide iba o to, že všetci to potrebujeme v inom pomere. Ďalšou dôležitou zložkou v rámci výživy je hydratácia, pretože vodu pijeme všetci. Potrebujeme však piť takú vodu, ktorá bude mať dostatok vitamínov a minerálov, aby sa naše telo správne hydratovalo. Čím chudobnejšia voda je ohľadom minerálov, tým viac budeme zaťažovať ladviny. Voda z kohútika je totižto kyslá, bez minerálov a obsahuje chlór. Pitná voda je niečo ako jedlá soľ. To, že je jedlá, neznamená, že je zdravá.
Črevá bývajú často označované za náš druhý mozog. Sú nielen centrom tráviacej činnosti, ale aj zdrojom psychoaktívnych látok, ktoré ovplyvňujú psychiku. Až 90% serotonínu zodpovedného za bunky šťastia vyrábajú práve bunky v črevách. Diskomfort v čreve znamená aj diskomfort pre našu náladu. Zdravý životný štýl v jednoduchosti zahŕňa udržiavanie fyzického, duševného a emocionálneho zdravia. Patrí sem kvalitná strava, hydratácia, spánok, pohyb, dých a psychika. Čím funkčnejšie, flexibilnejšie, mobilnejšie, stabilnejšie a silnejšie naše telo je, tým priamo úmerne je aj myseľ. A naopak.